Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Pokračujeme, a teraz práve musel tento hlučný autobus okolo mňa ísť. Pokračujeme v objavovaní Sri Lanky a nášho denného výletu, ktorý spočíva zo 7 miest, ktoré navštívime. Tretím miestom, ak sa nemýlim, je korytnačia farma. Takže ideme sa pozrieť, ako sa farmárujú korytnačky. No, majú to aj krásne more. Pozrite na to. Ako tyrkys úplne. Úplne totálny tyrkysová farma. A už nám tu aj vysvetlil ten pán narýchlo, mimo kamery, že ako to teda je. Oni tu majú 5 druhov korytnačiek. Jeden druh sa dožíva, teda má dĺžku až 2 metre, tie ostatné 4 druhy dĺžku meter. Potom to funguje tak, že korytnača mama príde v noci na pláž, urobí obrovskú jamu, do nej naháže 100 až 150 vajec, zahrabe jamu a odpláve. Ľudia tieto vajca vykopú, on ich kupuje jedno vajco za 50 srilanských rupií. Tie, čo nekúpí, tak tie ľudia zjedia. Keď nakúpite vajca, zakope ich presne jak tá mama do zeme a 48 dní musia byť v zemi, takto vyzerajú tie vajce. A po 48 dňoch sa odtiaľ dostanú tie malé korytnačky a na 2 noci ich dá do vodného takéhoto niečoho. Po 2 dňoch, toto sú čerstvo vyliahnuté korytnačky. How old? One or two days? Toto sú jednodňové korytnačky a po 2 dňoch pôjdu dneska večer do mora konečne. Prvýkrát v živote pôjdu do mora. Jaké sú zlatunké. Wow, brutál. Toto je zážitok, no? No problém. Je, jaké klázne. Že? Jaké to jemnutké. Jaké malé, a vieš, aké sú staré? Jeden deň, no? A dneska pôjdu do mora. Pozrite, koľko ich tu je. No. Vyskladám video. This is two types. Two types, okay. This one from Slovakia, white belly, other one from Sri Lanka. From Africa. From Africa, yes. Že biela je zo Slovenska a druhá je zo Sri Lanky. Sri Lanka u Slovakia. To bol vtip, no? Či kokos. A ja kokos, aký majú ten kruníš. Jemnúčky, ešte nemajú tvrdý. Tu by sa Anabelka. Jednodňové korytnáčky, tývo. Zrize, aká krásna korytnáčka, chceš ju zobrať domov. Ňuňko, klas. Strašne sú zlaté. A. Pozri, ideme sa pozrieť na veľké. Aha, on má aj cipiska, videl si? Pozri, otoč ho na chrbát. Cipika má? No, alebo cipik. Čo toto má? To bol kundičku. Kundička asi, no. Tu sú takto zakopané, tie vajcia do diery. A všade majú cedulku, asi dátumu a že počet vajec a tak ďalej. A že kedy majú čakať, že sa vyliahnu. Tam je 10. január 24 boli asi zakopané. 24. január a tak ďalej. A 48 dní sú v tej díre. A my ideme pozrieť teraz trochu väčšie korytnačky. Ó, štvoročná korytnačka. No. Ti môže odkusnúť prst, že to je štvoročná korytnačka. Korytnačka 4 years. No, 4 after roky. After 1 more years, they go to the sea. Why for after 5 years? For showing and research for student. Ó, oh, OK. Takže na vedecké účely. You can touch the shell. Tu môžeš sa chytiť, ale nie, lebo odkusne prst. But not from the head, he can bite. Takto potom vyzerajú tie korytnačky, keď sú veľké, no, tie maličké. Toto z nich vznikne za 4 roky. Maximálna dĺžka, do ktorej dorastajú, je 1 meter tieto. This one longer head. Wow. Wow. Different kind or different marking. OK. Korytnačka. I can touch here? Only the shell, sir. OK. Len zakruníš. Vlastne, ale nedávaj prst, lebo ti odkusne prsti. Pipika je tam. Pipika? Mm-hmm. Tu máme... 8 months and 10 months. 8 a 10 mesiacov. They bite? Nadýchuje sa práve. This bite too, yeah? Bite? They can. Yeah? You can touch it only the shell, not from the head. OK. A ten pes tu, pozri. A to more. Čo? Pekné prostredie. Ja idem do mora.
Ten psík jak tu odpočíva. Ideme na ďalšie miesto korytnačie. Tu je čo? What is this? Oh, why so white? Too white from 1 million. Too white from Albin. Albin. Albina, look like Michael Jackson. Yeah. Toto je albínska korytnačka. Že 2 z miliónov. One from 2 million? No, one from 2 baby. Two white a from 1 million. A tu je hore aj. Aha. Aha. One from 2 baby. Jej. Ty ho maj pindura, pozri. This boy, eh? Yeah. How do they make babies? By the tail or by the temp, by the heat. Okay. Toto je chlapeček. Jaká je kláta. Pusinku. Pusinku a odkusne ti peru. Prasky, poď. Hold it. A ja chcem takú fotku. Ukáž. Pozor, ona kúše. OK. OK, daj, vlastne sa jej to nepáče. Chce už plávať. Čo? Ťa sekla? Vypleskala ma. A táto nevylieze mi ono? Tá asi ne. A už ide, už ide. Trošku ide hore sa nadýchnuť. Albínska korytnačka. Ó, chuďa, táto korytnačka. Táto korytnačka prišla o jedno chápadlo, o jednu ruku. Alebo... Korytnačka má handicap a ja mám handicap. No, na siete, že siete jej odrezali jednu onu. Op, mokré to tu je. Á, nadýchla sa. Oni sa zvyknú nadýchovať. Tu máme ďalšie zasadené vajcia. Jaký je tu dátum? 27.2. To bolo včera, tuším. Ne, pred 2 dňami. Oh, OK. And this one very big. Tu? Oh, táto stratila až 2 plutvy. Chuďa. Tiež handicapovaná. Obrovská. Nemá plutvy. Jak pozerá na strane, že som ju otlačil z rohu. Pod ňou je taká malička, ktorá sa ide teraz nadýchnuť. Ide či nejde? Nejde. Tu sú tiež dosť veľké hore. What defect? Oh, tam dole je aká obrovská, asi najväčšia zatiaľ. There are big albina, this one, handicap. Handicap? Oh, wow, what happened? Okay, hello. Pozrite, má úplne pancier, nejaký zdeformovaný. Korytnačka, ja mám korytnačka, čudanka. Musím dávať pozor na ruku. Jak som sa zlákol, plutvo ma buchla. Hi, hi, hello, hello. Táto je taká smutná, no, zdeformovaný pancier má. Asi tiež vylovil z mora. Táto má také... Sleduje, čo sa deje na hladine. To sú opäť také maličké, 6-7 mesačné. And how many of these small, when you put them to the sea, how many survive? I think 10%. 10%, wow. The rest is eaten, yeah? It's actually eaten by the big fish, but I think that's nature. Yeah. Kokos, teraz je tu nádherné more a vlny. Wow, toto je tu fakt pekné ako. Tu som si mal zobrať dron, len ja som si ho zabudol na izbe. Rasťo, ináč vieš, koľko korytnaček tie čo vypustia, napríklad dneska, prežije? Wow, jaká vlna. Iba 10%. 9 z 10 korytnaček sú zjedené rybami. No, tak to som trepil. A morskými živočíchmi. Ale musím pochváliť toho typka, našiel naozaj krásne miesto na túto jeho korytnaču farmu. Krásna pláž. Wow. A tie vlny. Toto je zatiaľ najkrajšia pláž, čo sme na Sri Lanke doteraz videli vo vlogoch. Možno sa sem potom zastavím, keď raz čo s mamou pojedu domov, lebo oni sú tu iba na týždeň. Toto je ďalšie miesto, kde sú korytnače vajíčka zasadené. 48 dní, to máš 1,5 mesiaca. Potom sa budú liahnuť. A opäť ešte jeden záber na túto krásu. Toto sú korytnačky teda, ktoré tu nájdete. A ja sa Rasťo aj s mamou si ešte vyberajú nejaké suveníry. Ja tie suveníry nemám kam dávať, pretože ja cestujem s jedným baťohom. Oni sú na dovolenke, oni si to môžu zobrať dnes domov.
ale ja idem ešte tieto tu pozrieť, zlatička malička, lebo toto ma najviac pobavilo chytať tieto maličké. Sirena. So there are two type of turtle here. Two types. So this is green turtle type. Inak je to zvláštne, že tie korytnačky sa dožívajú kľudne aj 100 rokov, ale drevá väčšina z nich sa nedožije podľa mňa prvého týždňa. A možno viac ako 50% sa nedožije ani prvého dňa v mori. Potom ako ich vypustia do mora. My opúšťame korytnačú farmu, toto je náš taxikár vlastne, ktorý nás vozí celý deň. A okolo tejto nádhernej pláže ideme na našu štvrtú zastávku tohto nášho jednodenného výletu v tejto zostave. Druhou zastávkou je nejaká záhrada a tu chceme iba tak rýchlo prebehnúť. Ginger, zázvor. Zázvor. A tu máme tie aloe vera, že z toho tu robia krémy a že je to dobré na popáleniny, keď sa spálite po slnku. No. Je to zázvor, že? Ginger. Zázvor. Made of cough medicine. Na kašel. Na kašel medicína. Astma. Čiže to je medická záhrada? Aj u nás je Bratislava medická záhrada. No. This tree we call Ayurvedic name Gajamadar. Lives with lot of herb mixed together, made of red oil. You make red oil from this? Leaves, flower bark, roots with lot of herb mixed together, made of red oil. Apply neck pain, neck and back joint muscle pain. Okay. A na čo som sa to zase dal? Toto je z tejto rastliny, tu sa vyrába krém, ktorý vám vydepiluje chlpy. Jednoducho nebudete mať chlpy, že si to máte dávať raz týždenne po dobu 2 mesiacov a potom 6 rokov nebudete mať chlpy na tom mieste. On mi teraz neviem, prečo mi to tam natrel. Ešte chytím nejakú chorobu z toho, vieš. And so I will keep it how long? 15 minutes. 15 minút, no. Kde rastie? Tu majú všelijaké také rastliny, ktoré sa používajú v medicíne. Toto je čo zas? Asparagus. No. Asparagus we made of sexual material, Viagra. Viagra, že z toho sa robí Viagra. To si podľa mňa dal aj ten, čo chytal za zadok včera na pláži. No určite si dal. Rastou mal. What is this? This is a pineapple. Pineapple. Red pineapple. Made of for the tablet drink good fat burning, losing weight. Spálenie tuku. One month drink reduce 5 kg. Že one month reduce 15 kg. Že za mesiac 5 kg to stiahne tuku a za 3 mesiace... Eat? Drink. Ananasov vod, to je ananás. Ananás, red ananás. Červený ananás. A tu máme škoricu. Otrhnete si kúsok. A keď to začnete žuť, tak totálne cítite škoricu. Lebo to je rastlina škorice. Že sa s tým aj bielia zuby. Čo, máš masáž? Od koho? Od pikolíka. Pikolík ti robí ma... A na happy end? No. How long? 10 minutes? 15 minutes. Okay. Majú tu aj farmáciu, čiže lekáren svoju, čo vyrábajú vlastne oni všetko zo tých svojich zelenín. Zeliny. Mám tlačiť, že aby sme sa niečo kúpili, ale nepotrebujem nič. Ja cestujem, akože nejaký dovolenkári, ktorý keď pôjde domov, že niekomu kúpi alebo sebe, ok, ale ja to nepotrebujem. No. Ale prakticky pomaly na každú časť tela má nejaké veci. Aj dokonca na depresie, na potenciu, na biele zuby, na úplne obličky, obličkové kamene, na všetko možné tu majú vlastne veci. No. Môžete vidieť teraz účinky, pozerajte toho krému, jak mi tu odstranil chlpy. Nemám tu chlpy. Tu mám. Jak mi dal ten krém, tak nemám odpadlými chlpy. Ďalším piatým miestom, ktoré navštevujeme počas nášho celodenného výletu, je nejaká, oni to volajú, že Moonstone doly. Čiže Moonstone je akože mesačný kameň. Tu sa to doluje, že ich dovážajú do celého sveta. A tu je prvý dol. Wow. So this mine is deep about 15 meters. 15 metrov. Kokos. There is a tunnel. A už sa to ide vyťahovať, prvé kamene. Že nemôžu používať na celej Sri Lanke mašiny, lebo im to
nechcú, aby sa im to znečistila príroda a podzemné vody a neviem čo. A že ten kameň používajú na šperky a plus na nejaké veriace veci. Že sa im to vždy táto baňa zaplaví počas noci a potom predtým ako idú dolovať, tak musia vypumpovať vodu a potom môžu ísť títo baníci donútra a ja chcem vidieť, jak vyzerá ten kameň. Zatiaľ nevidím žiadny kameň, čo to bolo? Where is it? It's inside. Now they are going to wash it. Wash it? Yeah, you wash it and find only good stone. Takže to ide umyť a nájsť kamene. Ja nevidím žiadne kamene zatiaľ. No, pozri, do tohto to asi praskne. Že sa to ide umývať. This is our old mine. Stará mina. We have only 5 year license. 5 rokov má každá baňa licenciu, potom musia urobiť novú. Jak sa zlakli, nastrašil psov. Čo, zrazu aké kamene sú tam? Tam som ani nevidel kamene, že? Som sa vedavý, čo ukáže, ako vyzerá mesačný kameň. And which one is moonstone? Here more than 90% stones are dark. Only few percent good stones. Honda Manila is happening in Manila. This moonstone? Come here, madam, come here. No. A ktorý je mesačný kameň? This big, huh? This big is not good, sir. This is the blue one. This is the rarest one within blue color. Something big like this is very, very rare. Najviac špeciálne sú tieto modré, že vraj, no. And how much cost one? No one can say like that. No, natural stones, no one can say, sir. Že to musia vyleštiť, musia sa s tým pohrať, upraviť to a potom to vedia predať, len, že koľko to stojí, on, že nevie povedať, to sa vie až po tej úprave povedať. Potom ako sa upravie 10 krát menší. So the beginning of moonstone is something like this, like a clay, the beginning. It takes more than 1 billion years to come like this. Že potrebuje miliardu rukov na to, aby sa dostal do tejto podoby. Toto je, že toto je mladý a toto je starý. And this how old? This is more than 1 billion, about 1 billion ako, years old. Viac ako 2 miliardy? Že toľko ani zem neexistuje, nie? To som neviem. 1 billion or million? Billion. Billion is not enough. Billion years need a pressure and hotness to become like this. Okay. Máme tu dneska opäť safari. Behajú tu vevýrky. Kde išli? Veveričky. Tu majú jedlo a utekli preč. Nevadí. Pozrite, videli ste už takú kvetinu? Že sa dotknete a ona ustúpi pred vami. Že rýchlo sa musíš dotknúť. Pozri, tu. Wow. A ona hneď ako keby išla zvednúť, alebo čo. Že sa bráni dotyku. A hneď ide dole aj táto. Tu máme škoricový olej. A že vraj sa to vyrába z týchto listov, to sme si ukazovali. Toto tu. Má 50 kg. Čiže toto tu môže mať dokopy, dve tieto rady majú dokopy 400 kg. A že vraj z toho sú iba 2 litre škoricového oleja. Sirlenka. No. Čaj. Hej, škoricový čaj. No. Škoricové výrobky nám tu predávajú. Ukazujú nám tu aj škoricové pole. Tam je niekde vzadu. Že sa robí to niečo o alkoholu, hovoril, že podobne ako alkohol destiláciou. Že sa to tu nejak destiluje, alebo ja nerozumiem to. Mňa tieto rastliny a kamienky a tieto neživotné neživé veci nezaujímajú moc, takže toto chcem tak rýchlo prebehnúť. Chcem akože vidieť tú krásnu prírodu, more a zvieratá ma zaujímajú. Máme tie kamene a tu sa si pripravené na spracovanie týmito strojami. Here we have a gem cutting factory. Tu sa iba leže a tu sa vlastne leští. Na konci tej paličky má kameň, lebo tu už nemôže prstami, toto už je nebezpečné. A on leští vlastne na konci tej paličky ten kameň. Tak toto vyzerá potom. Mesačný kameň. 4 farby. Konečný výrobok. Neviem mi to zaostriť tak nablízko. Tu už to asi dávajú do oného. This is a one and only machine what we have.
tu sa už robí úplne detailný polishing, čiže detailné leštenie, že jedinú mašinu, čo tu takú majú. Kde si ho vzal? Tuto on to robí, tento pán. Robí nejaké prívesky, aj korytnačky, ale čo? Tu sú kamienky. A tu už sa dávajú do nejakých korytnačiek a sloníkov a stále, že vraj ešte nevedia cenu. Aj prsten. Že cenu až neskôr zistia. Prsten. Že to robia všetko ručne, viac menej. To je... You can make photos here, but not jewelries. Why not jewelry? Because they think you're gonna copy their designs. Takže môžem nakamerovať iba kamienky. Nemôžem kamerovať šperky, lebo... aby sme nekopírovali dizajny. Golden moons. Raz sa teraz ide baliť Sri Lančanku, ale vymysleli sme zaujímavý spôsob, že? Že dáme toto do ruky, nech sa s tebou odfotí pri tejto tabuli. Bude to tematické. Aha, už sa usmieva. A už sa usmieva. Hello. You from Sri Lanka? Yeah? Usmiel. Pýtaj sa, koľko má rokov rastia, ne? Hello, Dari. Že či je slobodná? Rastia Bali babu, ona sa furt smeje a hambi sa. To je zlaté, choď. Rastia bol odmietnutý. Tak skúsime na budúce. Ako môžete vidieť, tu napravo je more. My ideme do našej ďalšej zastávky tohto denného výletu. A to je Tsunami Múzeum. V roku 2004 bolo obrovské tsunami, čo zničilo dosť veľké pobrežie Sri Lanky. A toto bolo jedno z najviac zasiahnutých pobreží, ale je vidieť, je tu veľa paliem, veľa rastlín, čiže nie je moc vidieť, čo sa tam nachádza, ale občas sú tu vidieť nejaké zrúcaniny, rozbité domy. A predsa len už je to takmer 20 rokov, to sa stalo v decembri 2004. To si možno aj pamätáte z televíznych novín, vtedy sa dosť písalo o tom, dosť to fičalo všade. A tu je tiež nejaký nedostávaný dom, ja neviem, či to je ale kvôli tsunami alebo nie. To zostalo v takejto verzii. Ale toto pobreže si vlastne odneslo to tsunami dosť silno. A my sa teda pomaly premiestňujeme do Tsunami múzea. Vôbec netuším, čo tam bude, čo tam môžeme očakávať. Tsunami train. What is tsunami train? Veľa... Takže už sme asi blízko v tej lokality, no. Tu máme pamätník na tsunami z roku 2004. Tuto máte napísané, stalo sa to 26. decembra 2004 o 9 hodín 20 ráno. Zabilo to 50 000 ľudí. Tsunami. Viac menej Sri Lančanov, ale zrejme aj veľa turistov. Je to tu také vyblednuté. Čo ste si mohli všimnúť v predchádzajúcich vlogoch, tak tuto vedľa tie pobrežia je vlaková trať. Hej? Na cez celé pobrežie. To tsunami zapričinilo aj veľkú haváriu jedného z tých vlakov a len v tom jednom vlaku zomrelo 1270 pasažierov. Zomrelo len v tom vlaku, lebo ja neviem, asi nabúrali do vlny, alebo proste sa vykolajili, lebo... Takže prvá taká prílivová vlna mala 3 metre výšku, to všetci sa nahrnuli do pobrežiu, chceli vidieť, že čo sa deje. A o 20 minút neskôr prišla 18 metrová vlna, ktorá spáchala tú najväčšiu katastrofu, no. A tu, čo to tu máme, nejakú malbu a nejaké umenie. Že to bol najväčší vlakový accident. Neviem, možno na svete, kto vie. A tu je Hachiko. Kúsok od pláže urobili pamätník. Poďme si ukázať teda, odkiaľ prišla tá prílivová vlna. Prvá mala 3 metre teda rastio a druhá mala 18 metrov. A že tá prvá spôsobila to, že ľudia sa sem nahrnuli, pozrieť, čo sa stalo, vieš. Ale tá nebola... A potom ich všetkých to vyzabíjalo. A teraz si predstav 19 metrovú vlnu, jak príde. Čo? My za týmito kameňmi sme asi vo výške tých 2 metrov. 19 metrov to je asi na úrovni niekde tam... No, tam jak sú kokosové orechy. Vlastne je dosť možné, že tam tá budova bola až do 3. poschodia pod vodou. Možno aj celá, no. 50 000 ľudí, to je veľké číslo. Trochu ďalej sme sa presunuli po tej pláži.
Tam niekde sme boli, tu je to more, respektíve Indický oceán. Tsunami fotogalerii, tam ideme. A tu, čo vidíte toho Budhu, tak toho postavili tiež na počesť ako pamätník na, tú, na to tsunami. Ono, ten Budha, je presne vysoký, tak ako bola tá prílivová vlna, druhá. Takže 18-metrový Budha, ktorý presne do výšky tej prílivovej vlny. A vedľa Budhy, tuto pred ním, teda máte aj takú tabulu, kde si to môžete pauznúť video, keď chcete, a prečítať, prípadne preložiť nejaké detaily o, to, o tej tsunami, čo sa to vlastne presne všetko stalo. A že vraj ten vlak, ktorý mal tú veľkú nehodu, tak tá nehoda sa stala za tým Budhom. Tam sú je vidieť kolanice. Možno sa tam aj poďme pozrieť. A teraz som si to tak narýchlo prečítal, dočítal som sa, že to bola vlastne najväčšia, tá tsunami spôsobila najväčšiu vlakovú katastrofu v dejinách ľudstva. No, tu sú nejaké obrázky. Len toto asi nemôžeme ukazovať, lebo tu je veľa mŕtvol. Ale tu si môžeme ukázať aspoň tento vlak. Jak vyzeral čas z neho. Tak, nechcem to tam ukazovať, lebo tam bolo veľa mŕtvol a tak. Hovoril, opakoval, v podstate bol tam druhý človek, ktorý mi to tiež zase vysvetľoval, že prvá vlna 3 metre, potom sa stiahlo to more do až kilometer od brehu a to už upútalo pozornosť, ľudia pribehli a potom prišla tá 18,5 metrová vlna, ktorá napáchala najviac škôd, takmer až 50 tisíc ľudí zomrelo, 5 tisíc je doteraz nezvestných a 5 tisíc cudzincov zomrelo. No a tá vlna udrela tam do toho vlaku, tam zomrelo tých, ja neviem, 1200 až 1500 ľudí. Ten vlak opäť postavili tak, ako presne do tej istej podoby, ako tie vagóny a tak, ako bol predtým. Opravili aj tie kolajnice na rovnakom mieste, lebo tie kolajnice boli, ja som tam videl na tých fotkách, boli hore nohami do, ja neviem, do výšky 3 metrov alebo 4 metrov. Proste ich ako keby vyrvalo zo zeme to tsunami. Celé to opravili a ten vlak pravidelne premáva doteraz v rovnaké časy. Takže oni ho opravili alebo vytvorili nový a no, bolo to drsné teda. 18,5 metrová vlna. A naša ďalšia zastávka je mestečko alebo dedinka, kam teraz ideme. A toto je vlastne, jak vyzerala v čase to tsunami. Tu našťastie nie sú žiadne nejaké mŕtve tela. Môžete vidieť, že ak bola zničená. Táto zrejme schytala trošku menej ako to miesto, kde sme my teraz. A toto je pravdepodobne tiež tá istá dedina. Prípadne nejaká vedľajšia. Aj rozbité domy, všetko. Čiže toto je múzeum fotiek alebo také nejaké pamätníkové miesto toho obrovského tsunami. A že vraj nevedia, prečo to, čím to bolo spôsobené, ale že pravdepodobne veľkým zemetrasením niekde v časti Indonézie. A tu je ten vlak, pozrite, aké rozbité to tu je. To musíme preskočiť. Tak nachádzame sa v dedinke Hikaduva. Vraj to je tá, ktorú sme si ukazovali na fotkách, ktorá bola tak rozbitá. Toto je vraj také turistické miesto, pretože tu majú nejaké korály, kde sa môžete potápať a vraj tu majú aj peknú pláž, preto sem chodí veľa turistov, ako môžete vidieť práve teraz. Hej. A toľko to bielých ľudí som nevidel pozdĺž celého pobrežia zatiaľ, čo sme doteraz išli, ako vidím tu, takže niečo pravdy na tom bude. No a my ideme pravdepodobne teraz sa občerstviť na tú pláž, nájsť trošku. Tak som zvedavý, ako bude vyzerať. Ja som 8 hodín už nejedol, konečne sa idem nájsť v tejto reštaurácii. Máme tu aj pláž. Poďme omrknúť, ako vyzerá. Poďme pozrieť rýchlo. OK, to není zle, len musím ísť tam ďalej, aby som videl celú pláž. To sa mi teraz nechce, idem si rýchlo objednať jedlo a možno si niečo ukážem aj z tejto pláže viac. Refresh bar and restaurant. Prišli sme do takého mestečka Gale. Úplná premávka. Pozrite, čo je tam v strede. Vidíte to? Krávička. Kráva je úplne v strede križovatky. To je celkom pekná baba. To je Európa. Minisukni a kráva, jak tam stojí. Už to nejde otvoriť. Sme na hradbách.
kde je veľké množstvo vrán. Dostali sme sa vlastne na vrchol tých hradeb. To im vystavali že vraj až 3 národy, lebo vždy niekto okupoval, najprv Portugálci, potom nejakí Holandiania, potom kto to bolo, Briti. A tieto hradby že vraj postavili za čas Holandianov. Tam je taká väža vzadu, tu postavili zase potom Briti. No a počas tsunami všetko, čo prežilo, bolo vo vnútri týchto hradieb. To čo to tu spí pes? Hej, spí pes, no. A mimo hradieb, čo bolo, tak v podstate dosť bolo takmer zničené. Aha, tu sú hradby. Takže my sme tu, tam sa pôjdeme asi pozrieť. A tu je to staré mesto, ktoré prežilo tsunami vďaka tým hradbám. Môžete vidieť celé hradby. Tam v pozadí môžete vidieť pekné babídy, aziatské. Rasťo, prečo je tam toľko vrán? Niečo im tam dávajú papať asi. Hej. Ale ako tu by si nechcel tie vrany naštvať. Aha, pretože toto je nejaký rybací trh, alebo ja neviem. Ja aj prístav, malý prístav s rybami. Preto je tu toľko vrán, vždy sa im ujde nejaká zlá ryba. Kaž tu ešte nejaký krďal havrani. Ideme ich vyplašiť trošku. Fíha, tu aj niečo má nejaké jedla. Tak ešte cez mobil, všimajte, koľko je tu vrán. Všade. Ty vole. Aj tu na strome. Totálny vraní masaker. Začínam byť trochu unavený. No tu dole majú kriketové ihrisko, to bolo zničené počas tsunami. Samozrejme klasické autobus. With you? He wants to... Yeah. Oh, okay. Ale hej, tam okay. Pozadí mu správa. Raz to vyspovedaj. I've seen yellow. Where are you from? China. China? Yeah, okay. China from. Slovakia is Martin, Thailand. Oh. Tam vzadu sa opäť vymieňajú Instagramy. Zúrilo. Čínske Instagramy. To sú čínske kamarátky. Čudný zelený v šatách. Čo si vybavil? Vybavil som ti bum bum. Bum bum? China. Okay. Čínske bum bum, ok. Cením si to, raz. Tak sme úplne na druhom konci. Wow, tu je takáto hlbočina. Úha. Ja som sa rozmýšľal, že aj vyskočím na to, ne? Toto môže byť dosť nebezpečné. To hoci kto môže tu na to vyskočiť, bez toho aj videl, aká je tu priepasť. Nevadí. Tie hradby sú naozaj masívne a obrovské. Wow, to ide cez fakt niekoľko kilometrové hradby. Tak poznáte tie hradby v Dubrovníku. Tie Dubrovníku sú podľa mňa jednoznačne krajšie. Celé to mesto je podľa mňa menšie ako toto staré mesto medzi týmito hradbami tu. Ja by som sa tu aj postavil, ale nechcem to riskovať, tento pád tu. Konečne sme dostali prístup k tomto oknu. Tak tu ešte väčšia priepasť. OK. Táto pevnosť odolala... Tu asi nebola 18-metrová vlna tsunami. Tam my už sme v inej lokalite trošku. Sme išli autom asi aj pol hodinu. Tu podľa mňa bola nižšia vlna. Hradby odolali, niekoľko storočné hradby. Tu sa vybavuje telefónne číslo od nejakej černošky z Afriky. Raz to tu prehovoril, že si ide zahrať kriket. Dúfam, že nechytie. Ty musíš dávať toto, aby ti nezhodili. Chápeš? Ty musíš brániť tou palicou to a odpaliť loptu. No. Počkaj, skúsim ešte. Not good, not good at all. Ale to je dobré, počkaj. Ty máš chrániť, počkaj, ty máš chrániť tie palice, že, aby ti ich lopta nezhodila a ne ich sunda dole. Teraz to tu musia zabíjať. Fú, poďme preč, zastrapas. Jaj, to je všetko? Poďme, toľko hanby. Thank you. Tak vlog ešte nekončí, tam aj majak, o chvíľu tam pôjdeme. Ale predtým, ako tam prídeme, tu je že vraj krásny výhľad a je tu veľa pobožných žien.
teda dievčat neplnoletých asi. Tak poďme rýchlo pozrieť ten výhľad, ľudia sa mi pletú pod nohy teraz. OK. Tu sú viac menej iba Srilančania, ktorí pozerajú. OK, už vidím nejakú časť výhľadu. Toto ich biele uniformy. Niektorí už majú také vybladnuté. OK, no. Tam je ten maják. Tu sú dievčatá. Hello, hello, how are you? I'm fine. Perfect, good, good. A tu máme výhľad. Wow, to je asi nejaká stredná škola. A výhľad na druhú stranu. No ok, toto už mi trochu pripomína Európu, no. Tieto hradby a reštaurácie, kaviárne. Poďme ešte rýchlo pozrieť, čo je tu. Tu budú asi už iba skaly. Áno, je to tak, tu už sú iba skaly. Naša posledná zastávka, ide maják. A musíme rýchlo utekať, lebo náš taxikár stojí v zákaze. No, dostali sme sa k majaku. Čo ja viem, no. Že to kvôli medzinárodným loďam mi povedal, aby ich nebúrali, tak tu majú maják. Mačky sa tam bijú, či čo to bolo. Aha, dá sa ísť aj tu. Ja som totálne unavený. No len z posledného. Aha, to sú psi, nie mačky. Psi sa hrajú takto na útes. To je taký pár metrový útes. Tam sa Srilančania dole kúpu. Aha, aj tam je nejaký mini maják na tých skalách. Tam to je nejaký, tam nevidím nič. V noci. Teoreticky tam môžu nabúrať nejaké lode. Toto je čo? Coastal pillbox. Asi nejaký záchod, alebo ja neviem. Mini pláž. A Srilančania sa kúpu na mini pláži. To neviem, koho sú psi. Len tak sa tu hrajú pouličné. Tie vyzerajú celkom zdravo. No a to bol maják ako. A tu pred nami je mosk, čiže mešita. No a teraz už podľa mňa je to na dne všetko. Ja sa s vami lúčim s týmto výhľadom a my sa vidíme v ďalšom vlogu. Už som úplne unavený. Majte sa. Čaute.